Vravala som ti, že to je tá nová rozvedená matka. Aha, tvoja dcera je Stella. Áno. Je v triede s Amáliou a Perlou. Amáliou, to znie ako Amelia z Montmartre. A tá je z ktorej triedy? Nie, to je taký francúzsky film, taká komédia. Veľmi známa. A moja Amália nie je žiadny film. Mohla som si myslieť, že moje dieťa budeš ignorovať. Prepáč, my sa poznáme? Erika. Hana. Barbara. Barbara? Mm-hmm. To znie ako MC Erika Barbara. Taká hudobná skupina z 90. rokov. No, americkú hudbu nepočúvam. Nie, to sú naši, ale to jedno, oni sa už aj tak rozpadli a myslím, že teraz spieva každý sám a... Hana. S dvomi N alebo s jedným? S jedným pochádzam zo skromnej rodiny. Určite. Prepáč, ale môžeš mi pripomenúť, odkiaľ sa poznáme? Celú základnú sme spolu chodili do jednej triedy. Ty kravá, sklerotická, bryzolitová. To čo bolo? Na konci základnej mala akné na tvári. Erik. Erika? Wow! Vyzeráš... Teda ja si ťa pamätám dvakrát takú veľkú, ako si teraz.